poď sem, poď. Pozri, babu, čo tu mám. Aha. Poď si zobrať papučky. No, je tam aj Janka? Nechcem byť na... Ideš, daj aj mu do záberu. Ideš. Ahoj, a ja idem chodiť, a ja. Ideme. Krištofko, poď, ideme. No veď ja to nestíham, bude prvý Krištofko, súťažíme. Kamaráde, prihlášku máme, ide. S kocúrom. A práve pretrhol prvú štartovú, či cieľovú čiaru. Krištofko, ideš? Máš náskok? Cieľovú tu dáme prvú cieľovú. Dedo uvoľní druhú cieľovú. Tak, áno. Nezabije sa cestou späť. A očičko mi krváca. Ty si tam dal ten banán, že? Jak krváca. Krváca, to. Slzy. Slzy mi očičko. Poď som ťa predbehla teraz chvíľu. Krištofko, ideš, ideme. Krištof, ty si boží. Áno. No a už sme skoro v cieli, poď, tu je lepšie, ja ti podržím si to handričky, tak, no vidíš, tu je teplúčko, dobre, ide, Krištofko. Áno, robec malý, pekný. Idem zlatý, máky, deti.